Susedný Vrbov okrem termálneho kúpaliska čo chvíľa preslávia i bociany. Tie sa v Párikoch už niekoľko rokov vracajú do tejto obce vždy na to isté miesto. Hodiny by o nich vedel rozprávať aj rímskokatolícky kňaz Andrej Legutky. No a svoje si s nimi užili aj v tamojšej materskej škole. Ja keď som prišiel do Vrbova, prvý živý tvor, ktorý ma uvítal na dvore fary, boli práve bociany svojim klepotom zobákov. Takto začal rozprávanie o bocianoch miestny kňaz, ktorý má k týmto chráneným tvorom aj špeciálny vzťah. Sú to kolegovia piloti a vynikajúci piloti a mám ich rád a je na nich impozantný pohľad. Predovšetkým, keď lietame na padáku vo vzduchu, sa naozaj oplatí vždy ísť ku kružiacim bocianom, lebo tam je vždy stúpavý prúd. Tento rok prileteli z teplých krajín bociany na Vrbovskú faru presne na Veľký piatok. Zdá sa, že teraz prileteli zrejme mláďata toho páru, ktorý bol predtým. Čo sa týka toho stĺpa, bol postavený naozaj špeciálne kvôli bocianom, pretože toto hniezdo voľakedy dávnejšie bolo na komíne starej fary. Za oných čias boli na fare, ale keď faru prerábali, tak ich premiestnili potom do farskej zahrady. Bocianov ďalších mali sme tu minulý rok ešte jeden pár okrem tohto, ktorý začal si stavať svoje hniezdo na komíne kotolne materskej školy. No, bohužiaľ ten komín je stále funkčný a nebolo to najšťastnejšie, najvhodnejšie miesto, tak sme veľmi rýchlo riešili túto situáciu. Bol postavený potom železobetónový stĺp nedaleko práve tiež v areáli materskej školy aj s tým košom. Zaujímavý zážitok s bocianím mláďaťom mal farár Legutky aj počas rekonštrukcie zvonice. Jeden z tých bocianov vklzol dnu pomedzi sieť, nechtiac asi, na lešení a nedokázal výjsť von. Tak sme ho vlastne až skoro po 2 dňoch vyslobodili, lebo sme o ňom nevedeli. Myslíte si, že sa vo Vrbove rodí viac detí práve preto, že tu máte každý rok bociany? Ani by som nepovedal, že viacej. Vy ste koľko mali detí? 9. Vaše deti koľko majú najviac detí? Tá najviac 4. Vrbovčania, mladé rodiny nepodliehajú takému trendu, ktorý je asi všade trošičku taký egoistický, že odkladať to prvé tehotenstvo alebo vôbec. Práve naopak, veľakrát aj v rozhovore so snúbencami je také veľké odhodlanie, že áno, chceme mať bábätko. Očakávame, že by bolo dobré, ak by tá naša obec sa rozvíjala aj týmto smerom. A ono sa v dnešnej dobe rozpráva tak, že jedno málo a dva veľa.